ako sa tu ako vypočujete, tak to musím aj ja dať. Ukácicky do kamery. Deň dobrý, toto je čilina. Toto je lososáč. Radi by sme vám predstavili aj nové obaly, keďže aj naše osvedčené bojlisy. Ja tu držím Krill Lunch, čiže náš Krill Pomaranč. Dostal nový šat, každý jeden produkt. A teraz chlapci môžu pokračovať s ďalšími našimi osvedčenými produktami. Ty si z Čilina. Natáčame. Hej. No a toto je Čilina. A ja milujem pizza. To tam musíte dať. Čilinu už mnohí z vás poznajú, je to fakt overená klasika, ale teďka v novom šate, vole. Nový obal, krásny, moderný, štíhly, lesklý, všetko, čo sa týka, chcel som povedať, že plávačky, ale plávačky Čilina nemáme, takisto dipovačky, takisto pasty, dip, všetko dostalo v podstate nový šat. A V matnom prevedení. čiže presne tak, a keď to ryba uvidí, tak zbada, že nový obal, tak pôjdu ešte lepšie ako doteraz. To bude komédia. A ináč, toto bude začiatok videa a potom, aby dokúkali, vám ukážeme nové gule, máme 6. Ukážeme vám aj nové príchute, ale tuto ešte chce dať čo povedať. A this is lososáč. Jaký prízvuk, Maďarský prízvuk. Vhodné aj pri maďarskej vody. Tak aby lososáč nezávidel Krilnáču a Čiline. Čilanču. Čilanču. No, dobre si začal. Aby lososáč nezávidel nový obal Krillanču a Čiline, tak ho dostal tiež aj s týmito chytačkami. A čo na to povie chudák Ali Brutal? Ten je tu zade tiež. Ali Brutal dostal. Ali Brutal má tiež nový šat, v podstate všetky obaly prešli redesignom. Dobre, no a teraz vám pôjdeme predstaviť každý nejakú novú príchuť. Niekto predstaví ružové obaly. Ružové som mal ja. Poviem vám jedno tajomstvo. 4x4 je 9. Ale No nič, to sú naše novinky. staronový. A my ideme ďalej piť. Ideme chytať ryby, prišli sme sem, vyvážame to 650 metrov, veľká voda, vlny bijú. Ticho, Marš to mi volá. Počkaj, konferenčný. Dobre, podľa mňa to máme. Bude komédiu spravíme na začiatku a potom pôjdeme na tie ďalšie. Niečo z toho povystupujem. No ja som takú pičovinu. Boha, to bude jebačky s tým. Neviem, čo som chcel povedať. Na obale odzadu nájdete telefónne číslo, poprosíme každý prezvoniť o 3:00. Je to Marcel. Hej? Takisto môžete pridávať svoje úlovky, keďže tu máte QR kód, takže zrýchlene viete pridať každý jeden úlovok, ktorý chytíte na túto guličku, takže určite ho použite. Potrebuješ posunkovú reč? Nie, ja som robil pre nemo hluchých. Tak to je posunková reč. Fini to bambúča, ideme na tie novinky. Čo? Aké novinky? To ešte dá čo? Aport. Poď, počkaj. Ty netrafíš. Braj, To stačí. Marekovým tričkom trafím isto.
Rád by som vám predstavil našu dnešnú novinku, ktorou je Janko Úderák. Priatelia, ahojte. Rád by som vám predstavil našu letnú novinku, keďže ku grillovanému patrí aj údené. Tak tu máme úderák. Je to údený rak, gulička, ktorá je vhodná do teplej vody, takisto aj na jeseň to bude úplná pecka. Uvarili sme ju pre vás, aby sme priniesli naozaj úderák riadny na poriadne kapre. Takže keďže je to novinka, tak novinka nie je sama a priniesli sme vám vlastne samotné guličky. Je to naša stredná rada. My sme pre vás priniesli aj cenovo dostupnejšie guličky a to je práve táto rada, ktorú vám dneska predstavíme. No a nebudú to len samotné guličky, ale sú tu taktiež pasta, dip a takisto aj chytacie boilies, takže ktoré bude zadipované. Takže toto sú všetko novinky, ktoré nájdete v takto kompletnej ponuke na našich stránkach No Name Bites. A tieto guličky nenájdete len na našich stránkach, ale už čoskoro aj v predajniach, ktoré budú ponúkať náš boilies. Ďalšia novinka z našej produktovej rady je Jalapeno. Som veľmi rád, že môžem túto guličku vám ukázať, lebo v podstate je to môj nápad, ktorý sme doviedli až do finálnej verzie s tým, že sa to hodne testovalo. Mám na to už nachytaných celkom pekných kaprov, ale hodne veľa rýb. Nielen ja, ale aj naši ostatní testery. Čo vám k tomu poviem? Je to kvalitné boilies za ešte rozumnú cenu, hodne porovnateľné s HMV boiliesom a v podstate v Jalapeno pri chuti nájdete jak klasické guličky, 900 g balenie, tak dip, takisto chytačky dipované. Videl si ten grif, kámo? Pozeraj. A samozrejme pasta. Všetko to bude zatiaľ v veľkostiach 20 a 24 mm. Čo sa týka príchute, tak Jalapeno je v podstate chobotnica s ananásom. Je to taká zmes fakt kvalitných príchutí, ktoré reálne fungujú u tých rýb. A to je tá chobotnica a ananásová popka ti taktiež funguje stále, takže je to taká kombinácia tých vecí, ktoré naozaj tým rybám chutia už roky rokúce, ale spojilo sa to dokopy a fakt sme všetci veľmi radi, že sme dotiahli túto príchuť do finálnej podoby. A samozrejme sme nezabudli aj na poriadnu mesovku a to je panča. Panča je v podstate ančovička, patentka a takisto je to veľmi aktívna gula, hlavne v podstate na lov tých väčších opatrných rýb, ktoré majú radi tie mäsové gule, také prirodzené. Takisto máme k tomu pastičku, dipované gule a dip. Všetko je zatiaľ v priemeroch 20-24, ale v podstate táto gulička vo všeobecnosti nám zachránila nie jeden krát krk na rybačke a dostala tú poslednú rybu, ktorú sme v podstate nevedeli chytiť. Takže máme v tom novom portfóliu tých strednej triedy, tej cenovo dostupnej, ale fakt kvalitnej gule. Máme tam sladké mäsovky, kombinácia sladká mäsovka a v podstate každý si tam vyberie a každý si na to chytí svoju krásnu rybu, na ktorú bude ešte dlho spomínať. A tuto máme ďalšie cenovo dostupné boilies, Sherry Berry. Nachytal som na ne už parádne ryby. Je k ním pasta, dip a tvrdé chytačky dipované. Myslím si, že táto gula funguje fakt, že všade a za každých podmienok. Či svieti slnko, alebo je noc, tak nikdy ma nesklamala táto gulička. A zaujímavosť je, že je to mäsová gula s jahodovo-čerešňovou príchuťou a je postavená na rybacích mučkách. Aktuálne sme vám predstavili 4 novinky, každá z nich je v podstate farebne odlíšená.
panča modrá, kalapíňo fialová. Ďalej tu máme sherry berry, sladučku gulu na mäsovom základe, ktorá je ružová. A samozrejme nesmieme zabudnúť na úderáka, ktorý je červeno-čierny. Finito bambuča, ideme na tie novinky. Čo? Aké novinky? To ešte dačo? Aport. Poď, počkaj. Ty netrafíš.